To si akože vážne za ňou vliezol do kabinky, hej? Nie, zostala som pred kabinkou, ale ani cez ten záves to nešlo. To je taká špeciálna ženská technika riešiť veci cez záves. Dušan, pre Boha. No, nechcela vyliesť, tak som jej to musela asi nejak povedať, nie? Ty niekedy vážne chceš, ale nevždy sa to úplne hodí. Rozprávať niekomu do duše cez záves. Čo si čakala, že objaví čaro rodiny, alebo čo? Ešte neriešte môj záväz, či to bolo cez záväz, alebo nie. Ja som chcela pomôcť sestre. Že ona ťa za sestru nepovažuje, nechápeš? Prestaň. Tak sa nepchaj do vecí, do ktorých nič nie je, dobre? Počúvajte, tým, že sa budete hádať, to nevyriešite. Je to naša rodina? Je. Chcela som jej pomôcť. Musíme jej pomôcť. No i ty sa počúvaš? Čo od nej čaká, že ti nabehne do náručia a na Facebooku si ťa označí za sestru, alebo čo? Tomáš, fakt stíš to. Dobre. Ale nechaj ma. Tomáš. Kašli na to, kašli. Ja som to nemyslela zle. Ale ja viem. Ale vidíš, teraz to prežíva. Bude v poriadku. Dorob to. Jasné. Ja krvácam.